Nikdy neurobte tú chybu, ak máte doma krízu v manželstve alebo vo vzťahu a sú tam hlavne deti, že to budete chcieť sami vyriešiť. Hej, keď už sa napríklad pol roka, rok, alebo ja neviem akú dlhú dobu nerozprávate, že je tam ticho vo vzťahu, alebo sa brutálne hádate a štekáte po sebe ako psi, že to proste inak neviete, tak nerobte tú chybu, že to budete chcieť vyriešiť sami. No proste to nedáte. Nakoniec sa môžete rozviesť a pozor, môžete zničiť deťom život, taký nejaký krajší život. Hej. Čiže aj so zápalom plúc alebo s vážnou nejakou chorobou sa chodí k lekárovi, tak vy choďte k odborníkom, k párovému terapeutovi alebo k ľuďom, ktorí sa venujú takýmto veciam. Lebo pozor, ja vám poviem, že to sa musí riešiť vždy individuálne. Ten človek alebo ten párový terapeut musí zistiť, že napríklad z akej rodiny pochádzate, s čím ste si prešli, čo sú vaše nejaké hodnoty a takéto veci. To sa nedá len tak, že vy si nejaké takéto video ako toto, alebo budete pozerať nejaké videá a si myslíte, že to vyriešite, že tam použijete nejakú techniku. To je nereálne. Hej, to môžete ešte pokaziť. A si poviete, to nefunguje, to je debil, alebo to je krava. Ale pozor, čiže vždy sa musia takéto veci riešiť individuálne. Keď vám záleží na rodine a deťoch, tak to urobte preto, lebo to má zmysel. Ak sa vám takéto tipy páčia, začnite ma sledovať. Majte sa krásne.